Po spustení Ružina sa objavili dajaké chodby, dajaké, hej, tunely, no. To je to. Čakaj, si išiel z auto bez volantu. No. Takže, bohužiaľ, musíme sa nejak vynájsť a vraciať sa naspäť pre padla, to už by bola úplná tma. Ty vole. Koľko mušle? Mušle? Mušle. Ani ku moru netreba ísť. Dobre, som. Ale ja sa tu teraz nezmestím asi. No, to tu... Dobre. Zabal. Ooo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 o
to keďaká sa slonička. Alebo... No? Kto vie, čo to bolo, ci pán? Že tam je aj stena, vidíš? Hej, hej. No, no, no. A tam sora je zrutené. Aha, hej, hej, no, no. Tam sora aj diera je zrutené. Vidno, hej, hej. Poďže, keď sme ešte za to, tam možno no? dostaneš. Za to dieru. Tá, čo by tam ešte možno bolo, no? Fuj. Tam aké dochliny musel byť. Mhm. Fuj. Hej, cíti, aké dochliny, no, čo to je. Super. Dobre? Paráda. Hej. Hej? Takže to potom išlo ešte ďalej, ne? Hej. No, Peťo. Môžem ísť ku brehu? Idem ku brehu, hej? Áno. To z doskom sa nedá. Kúkaj tu, jak sa to... No, bo neviem zakormidlovať, že otočiť kormidlo, jak, či vlastne otočiť padlo, jak kormidlo. A tým pádom, jak zaberem tá kuka... A stojím na mieste. A čo teraz? Jak sa tam mám dostať? Ono ešte, keď ty si bol vpredu, to bolo dobre, lebo si bol jak zavážie, no. Hej. Neby bola váha. Už podnúka, podnúka, už. Tak, tak, tak. Dobre, super. Môžeš mať aj tak nohy, keď môže, toto. Môže, tak to nevadí. Nie, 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 dobre. Pohoďa ty si. Ja neviem ináč. Dobre. Originál. Môžeme ísť ešte tam. Blížime sa ku bre... Ty, á, koľko ryb... Ty, kokos. Ty, vole. Pozri, jak skáču. Keď, ak si zapadol svetlo. No? A tu sú všade. To je maličké. Ty vole. Doplavili sme sa ku ďalšej jaskyni. Aspoň to vyzerá jak jaskyňa, nie? No, no, no. Je to aj miliarda komarov. No. Žeru nás tu zažíva. No, tak toto. Miliard, tak vznikam. Mhm. To len taká dutina je. Hej. Normálne do úst mi idú všade. Tá voda zrobila takú dutinu. Mhm, no smrdí tam riadne. A to nie sú komary, to také mušky sú, aha. Vidíš, to také... Jaj. To mušky nejaké, čo to je. A toto je tej malé, no. A tu budú potom, vieš, koľko veľa, také. No, no. Hej. Malo, keď je taká príležitosť, ale je to smutný pohľad, že proste všetky tieto lastúry, alebo ja neviem, čo to je. Že proste to... Veľa sme tam videli živé, no. Hej. Neviem, ale... Ešte tak, jak keby umierali už, ne? No. Sa snažili dostať vonku a možno do vody, ale... Neviem. Kanál. Mhm. Tak ide dole. Ty vole, fakt? Oh. Fú, ty kokoľko to je. Sila, nie? Poďme preč. To sa nedá, kamo. Nie, nie. Toto už je sila, to som ešte nezažil také. Milión, miliarda, aj tam bolo miliarda. Ty vole. Tu si predstav, keby sme ešte tam išli ďalej do stredku. No a tu je jasne vidno, že tu sú základy dajakej budovy. Da kedy tu bola budova dajaká? Hm. Aj tam je načo. Aha, videl som. Hej, to tiež taká jak pivnička. No. Vidíš? Bola. Hej, bo vidno takú klembu. Hej, to si. Bude veľa potom, bratu, všade. No,
Zaujímavé. Ťahaj, ťahaj. Cipána beka. Hej, hej, o, počkaj, si mi... Som sa zaboril a som nevedel vyťahnuť nohu. Dobre. Počkaj, počkaj, zase sa prebaram. Tu je veľké blato ešte. No. Neviem, nejde to. Ja sa zabaram. Dobre, ťahaj, ťahaj. Dobre. Miška, menej. Nič. Ty koľko do osti vošli? Som ich vdýchol. Normálne tu som ich v krku cítil. Zas. Poďme rýchlo preč. Normálne som teraz vykašľal mušky. Poďme rýchlo. To sa vám dostane všade. Ty kokso, pozri tu. Však to je... Poďme, poďme. Poďme. Hej. Rýchlo. Ja, do ucha, všade. Počkaj, počkaj, pustím to. Počkaj, sa mi noha zasekla. Dobre. Vážne? No nie. Nie, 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 musíme ísť ešte tam asi. To jak si sa, tá dze? O, už aj ja sa prepadávam. Počkaj. Sa mi to vyzúva. Simi. Po tuna. Smerom tu. Či zase som vdychol mušky. Pozri, koľko ich je na člne. No Simi. Ježiš, Simi. Simi. Poď. Však sa snažím. Však ty jak sa už prepadávaš? No, neviem, že prekapíš. Ani ja neviem. Ja som tu uviaznutý. No. Skús za mňa sa opreť. Počkaj. Nie. Počkaj. Dobre, dobre, to už je von, už je von. Ďakujem. Ty vole. Teraz jaká? Si mi. To ty chcel sú ryb. Teraz ja. Dobre, musím sa doplaziť tam a ťa chytím. Už len po kolenách dajak. No, tu už je to tvrdé. Ty vole. Však to skoro nás to vcuclo. Ajže tu zdeje stopy. Poďme heď stade už. Zver. Čo? Tam beha zver. Hej, a čo to je? Jeleň, alebo slnko. Hej? Bože, nediviak. A často prejdeme kamo? Tá len popri brehu pôjdeme tak, hej. Dobre. Dúfam, že to nebol diviak.